24. marca sa zišli na výročnej schôdzi členovia Holíckej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. Ako jeden z čestných členov zavítal medzi účastníkov i primátor, ktorý prišiel odovzdať prítomným svoje pozdravy. V úvodnej správe o činnosti bolo okrem iného skonštatované, že za ostatný rok prišlo k miernemu nárastu počtu členov. V súčasnej dobe dosahujeme členskú základňu 1236 členov. Áno, z toho je približne 60 žien. Už teraz máme ďalšie prihlášky a môžem už teda povedať, že tí, ktorí majú záujem, nech si na našej webovej stránke dajú prihlášku. A tu nám pošlú koncom apríla, poslednú aprílovú nedeľu o 8 hodinách budú skúšky a také školenie. V rámci svojej činnosti holícki rybári odpracovali v uplynulom roku na brigádach 5719 hodín. Zamerali sa najmä na opravy a úpravy okolia hospodárskeho zariadenia v Adamove, vykonali revitalizáciu areálu pri chate Boričky i v revíri Unín. Uskutočnila sa rekonštrukcia prívodného kanála z Olšovského potoka do rybárskeho revíru na Boričkách 1. Vo všetkých revíroch boli ako každoročne odstraňované náletové dreviny, ako aj suché, staré a bobrami poškodené stromy. Do starostlivosti holíckej organizácie patria aj zámocký rybník a zámocké vodné valy. V októbri sme robili výlov rybníka, kde sa nám podarilo skutočne vynikajúce výsledky, kde sme dosiahli 5136 kg kapra. Všetko bolo kapra okolo 2 kg, takže ozaj sa nám to vydarilo. Zámocké valy, nakoľko sa nedajú vypustiť, tak to využívali tak na športový rybolov a len tak pre skrášlenie vlastne okolia zámku. Zámocký rybník sa v týchto dňoch napúšťa vodou a onedlho sa do neho opäť vráti život. Počítame, že priebehu týždňa by sme mohli rybník zarybniť násadou kapra približne tak pol kilogramového, asi 5000 kusov. Ktorý sa opäť v októbri vyloví. A zase na podzim budeme loviť tak ako každý rok, že intenzívnym krmením dosahujeme obrovské prírastky kapra. Hovorím tak až do 2 kg narastie z tých 40 cm až do tých 40, 38, 42 cm naroste. Pred záverečnou diskusiou sa uskutočnilo odovzdávanie ocenení, ktoré holícka organizácia udelila trom svojim aktívnym členom. Za záslužnú a obetavú prácu v rybárstve získal čestné uznanie Richard Korčák. Čestný odznak Slovenského rybárskeho zväzu 2. respektíve 3. stupňa si prevzali Pavol Kapánek a Lukáš Papula.